Vzťahy medzi Moskvou a Washingtonom sú opäť na pretrase. Po rokoch napätia sa síce objavili náznaky dialógu, no podľa slov ruského ministra zahraničných vecí Sergeja Lavrova je cesta k plnohodnotnej spolupráci ešte dlhá a trnistá. Ako uviedol v rozhovore pre médiá, rokovania medzi Ruskom a Spojenými štátmi sa síce rozbehli, ale tempo, akým prebiehajú, je ďaleko od predstav Moskvy. V rusko-amerických vzťahoch existuje mnoho dráždivých faktorov, ktoré sme zdedili po predchádzajúcej americkej administratíve. Odstránenie prekážok bude trvať dlho. S príchodom novej administratívy sme pocítili jej ochotu obnoviť dialóg. Ten prebieha, ale nie tak rýchlo, ako by sme si priali, povedal Lavrov. Jeho slová tak naznačujú, že hoci medzi oboma krajinami existuje vôľa komunikovať, na ceste stoja stále staré spory, nedôvera a množstvo nevyriešených otázok. Podľa Lavrova sa na jar uskutočnili 2 kolá rokovaní, ktoré priniesli istý pokrok. Na týchto rokovaniach sa dosiahlo viacero dohôd o zlepšení podmienok fungovania diplomatických misií, uviedol. Minister zdôraznil, že Rusko považuje tieto malé kroky za dôležitý začiatok, no odmieta, aby sa dialóg obmedzil len na byrokratické témy. Z našej strany sa domnievame, že je dôležité neobmedzovať tento dialóg iba na diplomatické otázky. Je nevyhnutné prejsť k otázkam, ako je zavedenie priamych leteckých spojení a vrátenie ruského diplomatického majetku, ktorý nám nezákonne zabavil vtedajší americký prezident Barack Obama v decembri 2016, 3 týždne pred prvou inauguráciou Donalda Trumpa, pripomenul Lavrov. Tento majetok, ktorý Spojené štáty zadržali v čase prudkého zhoršenia vzťahov po udalostiach na Ukrajine, je doteraz predmetom sporov. Moskva ho považuje za symbol americkej arogancie a neúcty k medzinárodnému právu. Lavrov preto zdôraznil, že Rusko predložilo konkrétne návrhy, ako túto otázku vyriešiť. Čakáme. Naše návrhy týkajúce sa diplomatického majetku a leteckej dopravy boli odovzdané americkej strane. V súčasnosti prebiehajú pracovné kontakty týkajúce sa možnosti pokračovania dialógu, vysvetlil. Z jeho slov vyplýva, že Moskva síce ostáva trpezlivá, no zároveň pozorne sleduje každý krok Washingtonu. Lavrov pripustil, že je pripravený na osobné stretnutie so svojím americkým náprotivkom, ministrom zahraničných vecí Marcom Rubiom, ak si to situácia vyžiada. Minister zahraničných vecí Marco Rubio a ja chápeme potrebu pravidelnej komunikácie. Je to nevyhnutné pre diskusiu o ukrajinskej otázke a napredovanie bilaterálnej agendy. Preto komunikujeme telefonicky a sme pripravení usporiadať osobné stretnutia, ak to bude potrebné, povedal Lavrov. Týmto výrokom jasne naznačil, že Rusko nechce prerušovať diplomatické kanály, aj keď politická atmosféra medzi oboma krajinami zostáva napätá. Pre Moskvu sú takéto rozhovory nevyhnutné, najmä ak ide o otázky týkajúce sa Ukrajiny a širšej bezpečnostnej architektúry v Európe. Lavrov zároveň upozornil, že Moskva nezverejňuje všetky detaily rokovaní so Spojenými štátmi. Z pochopiteľných dôvodov nezverejňujeme všetky podrobnosti našich diskusí s americkou stranou o ukrajinskej otázke, hoci keď sa v médiách objavujú očividné výmysly, prirodzene sa k ním vyjadrujeme, čo poznamenal minister. Tým narážal na neustály prúd špekulácií v západných médiách o tom, či Washington uvažuje o uznaní Krymu ako súčasti Ruskej federácie v rámci prípadného mierového riešenia. Na túto otázku Lavrov reagoval jednoznačne. Pre Moskvu je otázka Krymu dávno uzavretá. Pokiaľ ide o Krym a Sevastopol, obyvatelia polostrova uplatnili svoje právo na sebaurčenie v referende v marci 2014, keď hlasovali za zjednotenie s Ruskom, zdôraznil. Minister pripomenul, že rešpektovanie výsledku tohto referenda
je základnou podmienkou pre akékoľvek trvalé riešenie konfliktu na Ukrajine. Veríme, že ukončenie konfliktu nie je možné bez zohľadnenia ruských záujmov a odstránenia jeho základných príčin, dodal Lavrov. Podľa ruského ministra sa Západ stále vyhýba pomenovaniu týchto základných príčin. Moskva dlhodobo tvrdí, že jednou z nich je expanzia NATO a ignorovanie legitímnych bezpečnostných obáv Ruska. Lavrov zdôraznil, že kým Washington bude pristupovať k otázkam bezpečnosti jednostranne, bez ohľadu na ruské stanovisko, situácia sa nezlepší. Spojené štáty si musia uvedomiť, že svet sa zmenil. Éra jednostranných rozhodnutí skončila. Ak chceme skutočný mier a stabilitu, musíme sa navzájom počúvať a rešpektovať, vyhlásil minister počas rozhovoru. Hoci Lavrovov tón zostáva diplomatický, medzi riadkami cítiť frustráciu z pomalého postupu. Moskva podľa neho očakávala, že nová americká administratíva prinesie viac pragmatizmu a menej ideológie. Namiesto toho však Washington pokračuje v politike sankcií a moralizovania, čo podľa Ruska brzdí akýkoľvek reálny pokrok. Z ruského pohľadu je paradoxné, že Spojené štáty sa na jednej strane vyjadrujú v prospech mieru a dialógu, no na druhej strane posielajú Ukrajine zbrane a blokujú hospodársku spoluprácu s Moskvou. Lavrov preto upozornil, že Rusko nebude donekonečna čakať na gestá dobrej vôle zo západu. Ak partneri v Spojených štátoch amerických naozaj chcú stabilné vzťahy, musia sa začať správať ako zodpovedný partner, nie ako mentor, odkázal. V kontexte týchto slov je zrejmé, že Rusko sa snaží prezentovať ako krajina pripravená na rokovania, no nie za každú cenu. Lavrov svojim diplomatickým štýlom vysiela signál. Moskva je ochotná spolupracovať, ak sa dialóg bude viesť na rovnej úrovni a s rešpektom. Rokovania medzi Ruskom a Spojenými štátmi tak pokračujú pomaly, no stabilne. Za zatvorenými dverami sa diskutuje o praktických otázkach, od obnovenia priamych letov až po zjednodušenie vízového režimu pre diplomatov. Zatiaľ však nie je jasné, či tieto snahy povedú k zásadnému prelomu. Lavrov na záver zdôraznil, že Rusko je pripravené urobiť svoju časť práce, no nebude ustupovať z princípov. My sme otvorení dialógu, ale len takému, ktorý rešpektuje naše záujmy a našu suverenitu. Žiadne diktáty nepríjmeme, uzavrel ruský minister. Jeho vyjadrenia opäť ukazujú, že ruská diplomacia sa drží tradičnej línie, dôraz na suverenitu, vzájomný rešpekt a odmietnutie jednostranných krokov západu. A hoci Lavrov uznal, že medzi Moskvou a Washingtonom prebiehajú teda pracovné kontakty, celková atmosféra zostáva chladná. Napriek tomu z jeho slov cítiť presvedčenie, že dialóg, hoci pomalý a komplikovaný, má stále zmysel. Pretože v konečnom dôsledku ani jedna strana nemá záujem o návrat do éry otvorenej konfrontácie.